A on hovorí, podľa mňa úspech je harmónia 5 oblastí. Takže, OK, tak poď. Na prvom mieste, a teraz to už zoradím podľa toho, jak to mám ja dnes a jak sa snažím cez 20 rokov tak fungovať. Na prvom mieste konštantne sa učiť a rásť. Ja mám na prvom mieste konštantne sa učiť a rásť, pretože to ovplyvňuje aj moje zdravie. Na druhom mieste teda mám zdravie a kondícia. Lebo áno, keď človek nie je zdravý, tak všetko ostatné vlastne stráca hodnotu. A prečo tam mám ešte kondícia? Pretože som presvedčený, že žijeme úžasnú dobu. Keď si spomeniem na moju babičku, jak mala tú šatku, mala 60 rokov a pripadala mi extrémne stará. Tak dnes stretneš 75-ročného nadúpaného človeka, ktorý je štíhly, športuje, stará sa o seba, mentálne na poriadku. Neskutočne ma to motivuje, mám 50, tak 51, tak plus 25 rokov sa dá takto vyzerať. To je fantastické.